sa Richardovi Zedníkovi podarilo prestreliť Tomáša Vokouna. Ten však dobre prečítal krydelníka Montrealu, Vašíček. Iba na slepo, tam je Suchý a Lej Balaštík, ktorý sa musí vrátiť spoločne s Hejdom. Kadlec. Atakovaný Mirom Šatanom, ten robil problémy. Teraz s Šatanom a Demitrom na ľade. Ladislav Naďal len chvíľu, pretože už striedame, počas hry naskočil Miro Hlinka na centra. On sa mimochodom v prvých dvoch stretnutiach pravidelne stretával v súbojoch so svojím bratrancom Jaroslavom, ktorý hrá pravého krydelníka Reichelovej formácie, a Miro má v našom útoku práve defenzívne povinnosti a na starosti pravé krídlo. Orsák síce smelo, ale medzi trojicu Čechov. Pozor na Hudlera, už má na ľavej strane Hlaváča i Hejduka, takže Hudler momentálne naskočil miesto Strachu na centra prvej formácie českého týmu. Je veľká šanca pre 19-ročného rodáka z Olomouca zahrať si medzi tak kvalitnými hráčmi, ako je Hlaváč a Hejduk. Miroslav Hlinka nastrelil puk. Lindner. Tomáš Vokoun pomáha vlastným obrancom. Milan Hejduk. Ale výborne ho odstavil Sejna. Tomáš Kaberle. Po ňom Jaroslav Hlinka. Sejna. Vystrelil spoza hráča, nebezpečný pokus. Tomáš Vokoun toho príliš veľa nevidel. Ešte Branko Radivojevič. Po ňom strela Majského. Škoda, že sa puk neodrazil na hokejku Sejnu. Ruka hlavného rozhodcu Matsuoku opäť vyletela. Znamená to, že budeme mať výhodu početnej prevahy. Jan Lašák je už na našej striedačke. V tejto chvíli hráme 6 proti 5. Peter Bondra vyčkáva, kým tréner František Osa skompletizuje tú šesticu hráčov. Štrbák, Kapuš, aj on padá po zásahu výborného, ale na dvojité vylúčenie si kanadský rozhodca tentokrát jednoducho netrúfol. Takže pred nami je tretia výhoda početnej prevahy. Pripomeniem, že jednu z nich sme využili, keď v 14. minúte skóroval Miroslav Šatan. Martin Straka sa už na ľadovej ploche neobjavuje, aspoň zatiaľ v prvej tretine. Bolo by to samozrejme citeľné oslabenie pre český tím. Martin Straka je neuveriteľným smoliarom na zranenia. Tu máme vylúčeného Jaroslava Hlinku, ktorý bude sedieť 2 minúty za podrazenie. Martin Straka väčšiu časť uplynulej sezóny vynechal, keďže mal zlomenú nohu. Keď sa z tohto zranenia vystrábil, tak v období medzi sezónami ho zavalila 170 kg vážiaca činka, poškodila mu chrbticu, zlomila nadmočnicový oblúk a vyzeralo to tak, že Martin Straka skončí s hokejovou kariérou. Útočník Pittsburghu Penguins sa však pozviechal aj z tejto tvrdej rany a má za sebou úspešnú sezónu. Venujeme sa však našej presilovej hre. Žigmund Pálfi sa pokusí dostať puk do nášho útočného pásma. Ľubomír Višňovský. Reichel mu však zobral puk, tu je však Peter Bondra. Žigmund Pálfi, pri ňom Tomáš Kaberle. Žigmund Pálfi sa zbavil obrancu Toronto Maple Leafs, Jozef Štimpel. Pálfi, Višňovský, Martin Štrbák, začala posledná minúta prvej tretiny, strela, gól! Je to tam! Jozef Štimpel dáva gól a vedieme 2-1. Fantastické! Veľmi rýchlo sme teda využili presilovú hru, ktorú nám ponúkol Jaroslav Hlinka a Jozef Štimpel prekonal českého gólmana Tomáša Vokouna. Ten toho príliš veľa nevidel, pretože mu tam tienil obranca Modrý. Pre Jozefa Štimpela je to 15. kanadský bod, 4. gól na tomto turnaji, tým sa dotiahol na Žigmunda Pálfiho. Robert Švehla. Pavol
Demitra. Švehla. Ukazuje sa mu Suchý. V zápäti dostáva puk. Hneď to pre nás vyzerá veselšie. Taký gól v závere prvej tretiny určite na psyche našich chlapcov môže len a len pridať. Jan Lašák, Robert Švehla. Miroslav Šatan sa ponáhľa za pukom, ale podstatne bližšie to má k nemu Petr Kadlec. Pozor na Jiřího Hudlera. Ešte 10 sekúnd z prvej 20 minútovky. Pozor na švédsky tlak v závere prvej tretiny. A predsa len si Česi zásluhou Micháleka vybojovali aspoň výhodu početnej prevahy, ktorá sa však bude vzťahovať až na druhú tretinu. Za Kroštek pôjde na trestnú lavicu Pavol Demitra. Michálek, ktorého česká výprava dopísala na súpisku až pred týmto stretnutím, to spravil veľmi dobre. Nič však nezmenil na tom, že po 20 minútoch hry vedieme zásluhou gólov Miroslava Šatana a Jozefa Štimpela 2-1 a na ceste k bronzovým medailám sme vykročili tou správnou nohou. Pavol Demitra si na úvod druhej tretiny sadá na trestnú lavicu. Presne 2 minúty budú mať v samom úvode druhej časti hry českí hokejisti výhodu presilovej hry. My posielame na ľadovú plochu Miroslava Šatana spoločne s Richardom Kapušom, do obrany potom Rada Suchého a Roberta Švehlu. Bráni samozrejme Jan Lašák, ktorý zatiaľ pustil iba 1 gól, 1 strelu za svoj chrbát, ale boli sme v úvodnej tretine aktívnejší. Pomer striel 10-4 v prospech slovenského tímu. Teraz sa začína úvodná presilovka Čechov v druhej tretine. Tomáš Kaberle spoločne s Modrým v obrane. Vpredu potom Reichel, Hlaváč a Hejduk. To je kombinovaná formácia na presilovku českého tímu. Reichel, Tomáš Kaberle, Jan Hlaváč, autor zatiaľ jediného českého zásahu. Dnešná stretnutie opäť Hlaváč. Ktorý tam atakuje Rado Suchý, Robert Reichel. Vzadu Tomáš Kaberle, ktorého atakoval Richard Kapuš. Reichelová strela prešla pomedzi betóny Jana Lašáka. Čechom stačilo necelých 40 sekúnd na to, aby nám Robert Reichel dal už tretí gól na týchto majstrovstvách sveta. Aby dal svoj štvrtý gól na majstrovstvách sveta. A ešte raz sa pozrieme na tú strelu, keď mal Jan Lašák zakrytý výhľad. A štvrtý gól od chovanca litvínovského hokeja, českého kapitána v svetovom šampionáte. No nič, musíme sa opäť pozviechať. Česi, podobne ako naši hokejisti, dokázali využiť druhú presilovku, ale majú zatiaľ 100% úspešnosť presilových hier. Mali sme na trestnej lanici 2 vylúčených hráčov, Ivana Majského a Pavla Demitru, a obidve presilovky dokázali Česi využiť. Robert Reichel, kapitán švédskeho týmu, sa teda opäť ukázal ako skutočný vodca. Aj v zápase proti Kanade stál on za vyrovnaním na 3-3. Napokon vieme, ako to dopadlo. Ladislav Nať. Kaberle. Po ňom Balaštík. Ale tu je Dušan Milo. Dušan Milo nerozohral najlepšie. Pozor na český tlak. Hudler. Pri ňom Richard Lindner. Michálek. Hudler. Opäť nový útočník v českom týme, ktorému odborníci predpokladajú veľmi vysoké nasadenie v blížiacom sa drafte. Má ešte len 18 rokov. Hudler. Miroslav Hlinka, hoci aj za cenu zakázaného uvoľnenia, cítil potrebu prerušiť tlak českého týmu, ktorý po vyrovnávajúcom góle samozrejme narastal. Pozrime sa ešte raz, ako k tomu došlo. Robert Reichel
videl, že pred Jánom Lašákom je lestiel. Veľmi dobrú prácu tam z pohľadu českého tímu spravil obranca modrý. Jan Lašák na puk, ktorý vyslal Robert Reichel od modrej čiary, takmer vôbec nevidel. Nevadí. Vašíček sa skláňa na buli zo strany českého tímu. Od nás Jozef Štimpel. Jozef Vašíček, hráč Carolina Hurricanes, ktorá po skvelom ťažení v minulej sezóne prežila šok, keď bola jedným z najhorších tímov v NHL a pochopiteľne nedostala sa do play-off. Jozef Štimpel. Prihrávku na Žigmunda Pálfiho zachytil Špaček a Žigmund Pálfi pôjde na trestnú lavicu. Nič sa nedá robiť, za nebezpečnú hru vysokou hokejkou si na trestnú lavicu pôjde sadnúť spoločne s Jozefom Štimpelom najproduktívnejší hráč týchto majstrovstiev sveta. Hokejka Žigmunda Pálfiho vyletela hore, zasiahla českého obrancu do tváre. Budeme sa musieť opäť brániť. Modrý spoločne s Kaberlem tvoria obrannú dvojicu. Modrý zachytil puk. Na modrej čiare Robert Reichel, Jan Hlaváč a tým piatým hráčom je Milan Hejduk. Teda to najlepšie, čo Slavomír Lenner má. Martin Straka sa zatiaľ v druhej tretine neobjavuje. Znamená to, že pravdepodobne v tomto stretnutí dohral. Slavomír Lenner by ho už určite nasadil. Hlaváč, tu je Reichel, pozor na strelu Hejduka! Tak hlavný rozhodca rozpažil, teraz stálo pri nás trošku šťastie. Peter Bondra šikovne pribrzdil, pokusil sa ohroziť Tomáša Vokouna, odišiel striedať. Robert Švehla. Po ňom Richard Lindner. Jaroslav Špaček, Robert Reichel. Ukazuje sa mu David Výborný. Jaroslav Linka, 2 proti 2. Richard Zedník sa pokusil obhodiť si obrancu Špačeka. Zostalo len pri pokuse. Ale zatiaľ sa bránime veľmi dobre. Linka. Výborný. Linka, Hudler. Hudler a jeho strela. Nie, puk! Nie je v našej bránke, zatiaľ nie je v našej bránke a Jan Lašák likviduje túto českú príležitosť. Jan Lašák to spravil veľmi dobre, neváhal pri obrannom zákroku pustiť hokejku, aby si uvoľnil priestor pre pohyb svojich rúk. Zachytil to skutočne bravúrne po Hlinkovej strele. V zápätí aj po dorážke Jaroslava Špačeka. Tak čo teraz predviedol Jan Lašák, ktorý je hviezdou fínskych médií, tak to je skutočne unikátne. David Výborný sa postavil na buli a stali na ľadovej ploche Hudler spoločne s Hlinkom. My sa oslobodzujeme ešte 15 sekúnd. Bude sedieť Žigmund Pálfi na trestnej lavici. Začala sa 25. minúta stretnutia. Zatiaľ je stav nerozhodný 2-2. Teraz Česi nemôžu ísť do pásma, pretože sa tam mu niečo skôr doklzal Hejda, ktorému pomohol na ľadovú plochu jeden z našich hokejistov. Tu máme Jaroslava Hlinku, odchovanca Pražskej Sparty. Zatiaľ má 3 body na svojom konte. No a Žigmund Pálfi sa o 4 sekundy vráti z trestnej lavice. Vyzerá to tak, že sa po prvýkrát v dnešnom stretnutí ubránime v oslabení. Dostali sme z tých predchádzajúcich 2 presilových hier českého tímu vždy gól. Vašíček ešte sa chcel natlačiť s pukom do nášho obranného pásma. Tu je Ego Višňovský a už hľadal Jozefa Štimpela. Vylúčený Pálfi je na ľadovej ploche. Vašíček. Na ľavej strane Kotrla, ale i Špaček, ktorý bol pred chvíľou vo veľkej gólovej príležitosti počas presilovej hry. Balaštík. Stále majú Česi po odchode Straku k dispozícii kompletné 4 útočné formácie, alebo majú sotické 13 útočníkov.
Štimpel vybojoval puk. Vondra síce nezachytil, ale bude sa hrať ďalej, takže Špaček, Jaroslav Špaček, obranca Columbusu Blue Jackets, musí rozohrávať, musel šprintovať za okolnou bránu. Zatiaľ Čechom patrí vodná 5-minútovka druhej tretiny. Hejduk teraz krásne našiel na pravej strane Modrého, pri ňom je Martin Štrbák. Jaroslav Modrý až na útočnom výlete prakticky za našu bránu. Stavky, pri ňom Kaberle. Pôjdeme dopredu, Višňovský. Výborná prihrávka na Zedníka. To bola prekrásna akcia a Petrova Bondrová tutovka je využitá. V 5. minúte a 20. sekunde zaznamenala kanonier Washingtonu Capitals. Náš tretí gól. Ešte raz. Tá pekná prihrávka, prenechanie puku Petrovi Bondrovi a ten prepálil českého gólmana, tretí gól nášho kanoniera na svetovom šampionáte. Ešte raz Peter Bondra dobre sa pozerá na tieto zábery. Tomáš Vlkov nemal prakticky žiadnu šancu, bol to Petrov už 10. gól na majstrovstvách sveta, keď prirátame tie jeho vlaňajšie góly z Göteborgu. Pozor na českú akciu. Chcel som len vyzdvihnúť fantastickú prihrávku Pavla Demitru, ktorý posunul puk Petrovi Bondrovi. Bola to prihrávka hodná veľkého hráča. Richard Zedník. Pri ňom Hejda. Zedník sa zbavil Hejdu. Tu ešte Pavel Demitra. Miroslav Šatán. Šatán pred bránkou. Demitra, Zedník. Nie je to gól. Bolo by dobre využiť tento tlak, do ktorého sme sa dostali po našom treťom góle. Zedník. Štrbák. Tu je Hejda. Poslal puk pred Miroslavom Šatanom. Leno Mantinel rovno na hokejku Roberta Švehlu. Petr Kadlec. Roberta Reichela na našej modrej čiare sme si výborne pokryli. Český kapitán už odchádza striedať. Striedame aj my. Tréner František Hossa posíla na ľadovú plochu formáciu vedenú Miroslavom Hrinkom. Michálek stroskotal pri mantineli a hra sa vráti späť do nášho obranného pásma. Ešte raz úspešný strelecký zápis Petra Bondru. Mimochodom, Česi sú, čo sa týka tých záverečných stretnutí na majstrovstvách sveta, veľmi úspešným a skúseným tímom. Zoberme to tak, že Česi boli 4-krát už vo finále majstrovstiev sveta. Nikdy posledný deň svetového šampionátu vo finále neprehrali. 4-krát zvíťazili. Hrali 4-krát o bronzovú medailu, z toho 3-krát dokázali siahnuť na tretí najcennejší kov. Prvýkrát získali bronz v 93., keď dolali Kanadu 5-1 v súboji o bronz. Prehrali práve s Kanadou jedinýkrát v 95. 1-4. Dvakrát potom uspeli v 97. roku a o rok neskôr, najskôr proti Rusku 4-3, neskôr proti Švajčiarsku 4-0. Peter Vondra, strelec nášho zatiaľ víťazného gólu, oblieka dres Washingtonu Capitals už 13. sezónu. Je to veľmi vzácny príklad klubovej vernosti. Vo Washingtone je služobne najstarším hráčom. 5-krát hral v nesmierne prestížnom zápase hviezd. Peter Bondra je jediným zástupcom Washingtonu Capitals na majstrovstvách sveta, keďže Jaromír Jágr i Robert Lang ponuku českého trénera Slavomíra Lenera po ťažkej sezóne a prehre Capitals v prvom kole play-off s Tampa Bay jednoducho odmietli. Treba si vážiť prístup Petra Bondru, ktorý prikývol na ponuku slovenskej reprezentácie. Jaroslav Špaček. Michal Sup. Pri ňom Vlado Orsák. Náš tým skutočne výborne forčekuje, či už v našom útočnom, alebo aj v strednom pásme. Jiří Hudler, Sup. Opäť Hudler. Miroslav Hlinka padá po zásahu Supa. Vylučovať sa však nebude. Jiří Hudler. Balaštík. Narazil ho na mantinel. Richard Lindner. Milo posiela puk
smerom čo najďalej od našej brány, podobne aj Miroslav Hlinka. Ladislav Naď nepreskočil českú obranu. Jaroslav Špaček, tu je už Majeský, Branko Radivojevič. Avizované postavenie mimo hry na modrej čiare. Naši dvaja útočníci museli opustiť útočné pásmo. Naď. Modrý. Tu je Tomáš Kaberle. Hľadal prihrávkou Jozefa Vašíčka a všetko to končí v lapačke nášho brankára Jána Lašáka. 24-ročného Lašáka postavil tréner Nešvilu Barry Trotz v tejto sezóne do bránky len v 3 zápasoch. A aj to nie je celý. NHL odchytal len 90 minút, inkasoval počas nich 5 gólov, čo dáva priemer 3,33 gólu na zápas. Žiaril však vo farmárskom týme v Milwaukee. Tam si zachytal skutočne dostatočne a jeho percentuálna úspešnosť zásahov sa prehúpla cez hranicu 90%, čo pri početnosti streľby v tejto súťaži je skutočne výborné číslo. Jasielská Hartwall Arena má kapacitu 13 665 miest. V polovici septembra si v tejto hale rozloží stan Toronto Maple Leafs, keď v rámci prípravy na nový ročník NHL odohrá duel proti Jokeritu Helsinki. Slavomír Lener, tréner českého tímu, nikdy nehral hokej vrcholovo. Mohol by rozprávať o tom, ako ťažko sa môže tréner vysporiadať s tým, že nemá minulosť vrcholového hokejistu, ale Slavomír Lener sa dostal aj na trénerské výslnie. Jozef Štempel, na buli proti nemu Jozef Vašíček, takže center našej dnes druhej formácie a 4. útoku českého týmu. Aspoň tak boli sa tieto formácie na súpiske pred dnešným stretnutím. Višňovský za bránou má spoľahlivú oporu Martina Štrbáka. Zatiaľ sme neinkasovali gól pri Štrbákovom pobyte na ľadovej ploche. Plus minus bodoch v hodnotení vlastne najútočnejších hráčov na ľadovej ploche je Štrbák najlepším hráčom celého šampionátu. Zvádza vlastne v tomto zápase taký mikrosúboj o celkové víťazstvo práve s Jaroslavom Špačekom. Štrbák je na plus 12 bodoch, Špaček na plus 11, ale Štrbák na kolónke mínus bodov 0. Teraz si obidva týmy vystriedajú kompletné formácie. Do obrany už prišli na našej strane Suchý so Švehlom ešte raz. Zákrok Jana Lašáka, ktorý nenarobil nášmu golmanovi žiadne problémy. Náš Kaberle len pokúsil sa získať pásmo pre českú reprezentáciu. Jaroslav Hlinka na buli proti Pavlovi Demitrovi. Ten sa zaskvel fantastickou prihrávkou na gól Petra Bondru. Ešte sa čaká na úpravu ľadu pod našou striedačkou. Nastali mierne problémy. A ste videli ešte raz Pavla Demitru. Mal opäť vynikajúcu sezónu po boku Kejta Kečaka v prvej formácii Guzmenov. Ešte Lady Byng Memorial Trophy v roku 2000. Vlastne jediný ocenený Slovák z prestížnych cien NHL. Opredu môže ísť náš tým. Miro Šatan iba nahadzoval puk. Richard Zedník tvrdoval čistom zákroku na zadáka Petra Kadleca. Výborná strela Roberta Švehlu, pretože i Zedník, i Miro Šatan tam prehustili priestor pred Tomášom Okomnom, ktorý mal problémy kontrolovať strelu tohto odchovanca martinského hokeja. Robo Švehla, uvidíme, či ešte bude pokračovať vo svojej profesionálnej hráčskej kariére, alebo už zavesí korčule na klinec, ale už v Lani sa vyhrážal tým, že skončí s hokejom, napokon sa rozhodol podpísať jednoročný kontrakt s Torontom. S Tomášom Kaberlem sa veľmi dobre pozná a vlastne ho vytiaľ tohto roku produktivite na prvé miesto medzi obrancami Toronto. Robertovi Švehlovi ponúka Toronto 4-ročný kontrakt a 16 miliónov amerických dolárov. Uvidíme, či napokon predsa len nezváži svoje rozhodnutie. Pozor však na švédsky protiútok. 3 proti 2 sa vyrútili hráči v červených dresoch. To bol Jindřich Kotrla, ktorý vystrelil nie síce príliš prudko, ale pomerne nebezpečne. Švehla.
Výborne. Poslal puk do stredného pásma, tak, aby z toho nebolo zakázané uvoľnenie. Richard Zedník nemôže hrať, pretože Pavol Demitra bol ešte v útočnom pásme, respektíve puk sa dostal už do stredného. Tu je Pavol Demitra, najproduktívnejší hráč St. Louis Blues v tejto sezóne. Zaujímavé je, že jeho tým už 24 krát za sebou postúpil do play-off, no ešte ani raz nezískal Stanley Cup. Bluesmeni zrejme niečím urazili hokejových bohov. Práve vypadnutie St. Louis s Vancouverom Canucks umožnilo štart Pavla Demitru. Hodí na poslednú chvíľu. Orsák. Naď. Napokon sa mu cez modrého nepodarilo vystreliť. Ešte Vlado Orsák. Pozorná Vašička. A Kaberleho. Výborne Richard Lindner. Ešte Jan Lašák. Hlinka. Pri ňom Jaroslav Hlinka, jeho menovec, ale z českej strany. Naď, Lindner. Lindnerová strela. Puk bol napokon tečovaný a nemieril medzi tri žrde bránky Tomáša Vokovna. Vlado Orsák. Tu už je Jan Hlaváč. Jaroslav Hlinka. Pozor na Tomáša Kaberleho, ktorý sa z pozície obrancu vybral na výlet, tak ako je na to z Toronta zvyknutý, a našťastie tentokrát sa k strele nedostal. Kadlec, po ňom Hudler, opäť Kadlec. Dovolili sme Čechom len nastreliť puk za bránku Jana Lašáka. Naši hráči výborne kontrolujú tie strieľané puky, pomáhajú Jánovi Lašákovi, odbremeňujú ho od množstva zákrokov. Sejna. A puk je už v strednom pásme, vybral sa za ním Branko Radivojevič. Napokon sa cez húževnatú obranu k puku nedostal. Ivan Majský. Sejna. Potrebujeme vystriedať, aj preto sme poslali takýto ľahký puk do nášho útočného pásma. Majeský. Na ľad už naskočil Peter Bondra. A určite sa už o chvíľu objavia aj jeho spoluhráči Žigmund Palffy a Jozef Štimpel. Palffy. Štimpel. Nie je to zakázané uvoľnenie.